Vedenie mesta Žilina venovalo 10 000 jednorázových rúšok fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline. Tie sú len časťou dodávky, ktorú získalo mesto ako dar na boj proti koronavírusu od svojho partnerského mesta v Číne. Oslovili sme naše partnerské mesto s otázkou, či by nám vedeli nejakým spôsobom pomôcť, a na naše veľmi milé prekvapenie prišla veľmi rýchla odozva, že nám posielajú 30 000 kusov týchto zdravotníckych rúšok. My automaticky sme si povedali, že je to taký počet, ktorý nezostane na úrade, ale pôjde ďalej. Žilinská nemocnica bola prvou alternatívou alebo prvou tou variantou, kde to pôjde. Okrem Žilinskej nemocnice zvyšné rúška rozdeľujeme do sociálnych zariadení na území mesta Žilina, nielen tých mestských, ale vybrali sme aj niektoré, s ktorými mesto spolupracuje, aj keď nie je priamým zriadovateľom. Už od počiatku pandémie sa nemocnice potýkali s nedostatkom ochranných pomôcok, keďže zazmluvnení dodávatelia im postupne rušili objednávky. Problém bol, že keď sme napríklad si kontrahovali 5 000 rúšok, tak nám prišlo, ja neviem, desatina, alebo keď sme si respirátory. Čiže všetko bolo veľmi, veľmi, tak by som povedal, krátené už tedy zo strany firiem, ale my sme práve naopak, my sme už v tom januári mali nejaké predzasobenie. Len keď potom koncom februára, začiatkom marca vlastne ešte stále neprichádzala pomoc, tak naozaj tam veľmi, veľmi významným spôsobom proste pomohli firmy, ktoré teda, alebo aj organizácie, ale aj jednotlivci, dokonca aj zamestnanci, aj naši, ktorí šili rúška, a kedy sme si vlastne naozaj my túto zásobu vždy vytvorili takú, aby sme neboli obmedzovaní, a teda aby naši zamestnanci mohli ísť k pacientovi bez akýchkoľvek problémov. Denná spotreba ochranných rúšok vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline je viac ako 1500 a po počiatočných problémoch s ich dodávkami je nimi nemocnica dostatočne zásobená. Situácia súčasná je už našťastie pokojná. Dá sa povedať, že sme dostatočne predzasobení rúškami aj teda ostatnými zdravotníckymi pomockami, ktoré by povedzme boli potrebné pre prípad, že by sa pandémia vrátila. Nebolo tomu však vždy. A vlastne tieto rúška, ktoré nám teraz darovalo mesto, tak si naozaj vážime napriek tomu, že je ako keby už po pandémii. A spomíname si hlavne na naše dobré, by som povedal, dobrú spoluprácu v tých počiatkoch, keď vlastne teda mesto vystupovalo ako sprostredkovateľ a pomáhal nám s rôznymi darmi a s rôznou pomocou, ktorú vlastne vtedy naozaj nemocnica potrebovala, lebo sme nevedeli rozsah teda toho, čo nás čaká. Primátor Žiliny Peter Fiabáne vymenoval 20. mája Anna Máriu Mihalčinovú do funkcie riaditeľky Centra voľného času, ktoré je pod správou mesta. Od tohto kroku si sľubuje zlepšenie fungovania tejto inštitúcie a stabilizáciu celého zariadenia po tom, čo v minulosti kontroly našli v jeho fungovaní viacero nedostatkov. Očakávam, že vrátime kľud do toho Centra voľného času, ten dlhodobo poslednom období naozaj chýbal. My sme sa stretli minulý týždeň so zamestnancami, keď som uviedol pani riaditeľku do funkcie. Povedal som, že pre nás je dôležité, že keďže klienti sú deti a rodičia, tak je, aby deti chodili na kružkovú mimoškolskú činnosť do Centra voľného času s dôverou, aby tam našli podnetné tvorivé prostredie, a to je hlavná úloha Centra voľného času. Pre mňa je dôležité, aby sme nehali centru trošku čas a možno sa nadýchnuť, začať realizovať svoju vlastnú predstavu. Jednou z prvých úloh novej riaditeľky bude rozbehnúť fungovanie centra po koronakríze a zároveň priniesť viacero krúžkov, ktoré v meste chýbali. Riešili sme do budúcna, ktoré krúžky budeme otvárať, ktoré nie, ktoré ponúkneme nové, ktoré už neponúkneme. Tak samozrejme sú tu klasické krúžky, ktoré už tu bežia roky rokúce. Šachový krúžok už myslím 35 rokov. Je tu tanečné divadlo, máme folklórny súbor Cipovička, takže je tu toho naozaj veľmi veľa, na čom sa dá stavať. Plus my by sme chceli trošička orientovať tie deti aj na kultúru. Čiže plánujeme kreatívny krúžok, plánujeme niečo s počítačmi, počítačový krúžok vôbec nemáme v ponuke. A samozrejme pokračovať aj v tradícii športových krúžkov, ale možno troška v menšej miere. Jedným z prekvapení, ktoré Centrum voľného času v Žiline pripravuje, sú aj letné tábory pre deti, ktoré boli počas pandémie koronavírusu viac ako 2 mesiace doma. Najbližšie plánujeme otvárať letné tábory pre deti z mesta, keďže boli dlho doma. Do školy nastupujú 1. júna a čo s nimi v júli, v auguste. Takže sme naplánovali nejaké letné tábory, pobytové, ale vlastne denné tábory. Práve na nich pracujeme, takže radi uvítame každé dieťa, ktoré sa do tých táborov prihlási.
Žilinské teplárne, ktoré v minulom roku začali na sídlisku Solinky s rozsiahlou rekonštrukciou svojej infraštruktúry, ktorá zahrňovala výmenu starého parovodného vedenia za nové teplovodné, v dňoch od 1. do 6. júna obmedzia dodávky teplej vody nielen na Solinkách, ale aj v malej časti sídliska Vlčince. Počas tejto odstavky sa bude prepájať vedenie, ktoré bolo urobené na Solinky, a takisto teplovod, ktorý je vedený na Vlčince, na novú centrálnu výmenníkovú stanicu. Je to kvôli tomu, lebo nová centrálna výmenníková stanica je projektovaná tak, že dokáže už utiahnuť vykurovanie všetkých častí Žiliny, súčasných aj budúcich, ktoré budú napojené na teplovod. Výmena vedení priniesla menšie tepelné straty, keďže staré parovodné potrubie malo už viac ako 30 rokov a nesplňovalo prísne normy. Na parovodoch máme straty cez 20, 25, 27% podľa toho, v akom úseku. Pri výmene potrubí na teplú vodu sa dostávame so stratami, takisto to závisí od úsekov a tak ďalej, od okolia, ale sme so stratami na úrovni 6-8%, čiže je to niekoľkonásobne nižšie. Výmena parovodných vedení za teplovodné bude pokračovať aj v tomto roku, a to v úseku medzi Bulvárom a Veľkogarážami. Táto etapa je opäť financovaná z operačného programu Európskej únie. Na prvú etapu, to sú fakticky Solinky, sme získali približne 5,6 milióna. Na druhú etapu, o ktorej som hovoril, to je fakticky Veľkogaráže až po Aupark, sme získali 5,8 milióna. Čiže dokopy je to 10, 11, skoro až 12 miliónov necelých. A zbytok sme financovali sami. Považská galéria umenia v Žiline otvorila unikátnu výstavu diel Frederika Felliniho. Táto výstava sa zameriava na filmové plagáty, letáky a fotosky z časov ekonomického rozkvetu. Som nesmierne rád, že vôbec sme dostali také diela sem do Žiliny, ako sme si ani nesnívali. Počas celej mojej kariéry som sníval, alebo som chcel, aby sme do Žiliny dostali diela typu Mimo Rotela. Je tu Mimo Rotela, je tu v rámci festivalu Dolce Vitae a tejto výstavy Felliniho, tak sa podarilo Talianskému kultúrnemu inštitútu zapožičať z Florencie, z galérie súčasného umenia Fritelli, tri diela od Mima Rotelu. Fellini so svojimi filmami ukázal, ako prostredníctvom cesty časom do minulosti možno pochopiť prítomnosť. A so svojím kresliarským talentom tieto predstavy preniesol aj na plagáty. Fellini bol kresliar, takže rozumel aj výtvarnému umeniu tak ďaleko, že dokázal s týmito výtvarníkmi fantastické koncepcie alebo vôbec scény navodiť na grafiku toho plagátu. Preto je tá výstava takáto živá, výnimočná. Tie nadčasové plagáty, tak ako ich poznáme, ako ich máme tu možnosť vidieť, tak práve Mimo Rotela robil takým spôsobom, že vytrhával z plagátov, ja neviem, v Ríme, v Neapole, kde žil, tak vytrhával kontexty, nielen výtvarné, ale aj textové. A takto vznikli fantastické dekoláže. Ale keby nebolo týchto plagátov, ktoré máme možnosť vidieť, tak by nemal z čoho vytrhávať. A je tu ozaj séria fantastických diel od rôznych typov výtvarných umelcov talianských. Výstavu s názvom Fellini a sladký život Talianska si môžete pozrieť v Považskej galérii umenia v Žiline až do 12. júla. Mesto Žilina začalo v týchto dňoch vykonávať údržbu ciest. Tá sa robí pravidelne každý rok po zimnej sezóne z dôvodu zabezpečenia bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Účelom údržby je odstrániť výtlky a iné nerovnosti na vozovke, pričom sa používa asfaltobetónová zmes obalovaná za tepla. Tieto práce sú realizované na miestnych komunikáciách, ktoré má v správe mesto Žilina. Pričom komunikácie sú zoradené podľa poradia dôležitosti do troch kategórií. Na základe tohto zoradenia sa postupne realizujú práce. Prvé poradie dôležitosti predstavujú komunikácie s premávkou MHD a komunikácie vyššieho dopravného významu. Druhé poradie tvoria komunikácie nižšieho významu, prevažne vnútroblokové komunikácie mestských sídlisk. A do tretieho poradia patria vnútroblokové komunikácie prilahlých mestských častí. Mesto realizuje tiež komplexné opravy miestnych komunikácií v celej ich šírke a potrebnej dĺžke, kde patria napríklad chodníky a asfaltové plochy športových ihrísk. Takéto práce sa realizovali na jeseň minulého roka a mesto v nich pokračuje aj v súčasnosti.
Hokejistu žilinského MSHK Filipa Ondruša sme s požiadavkou na rozhovor zastihli v plnej príprave. O prvých týždňoch po sezóne hovorí ako o čase, keď mu hokej vôbec nechýbal. Ja si myslím, že sezóna bola dosť dlhá a teraz mi ten hokej akože moc nechýbal, pretože po sezóne si chce človek čo najrychlejšie vypnúť hlavu, oddychnúť, pretože hneď začnete za pár týždňov opäť letnú prípravu, opäť sa začnete prípravať na ďalšiu sezónu a ste zase v tom kolotočí. Že ešte ten hokej mi stále nechýba, teraz sa pomaly pripravujem a ešte si užívam tie chvíle. Bez neho samozrejme, aby som opäť získal tú chuť do tej ďalšej súťaže, ktorá dúfam, že príde v normálnom čase. Na udržanie sa vo forme používa špeciálny recept až zo zámoria. Žiadny doping, iba poctivý tréning. Letnú prípravu máme vlastne vypracovaný celý plán, ktorý nám dal jeden hráč z NHL, ktorý to tiež robí. Robíme tu už druhé leto, začali sme aj tento rok s tým plánom. No a dávam do toho ešte nejaké svoje spieracké veci, nejaké balančné a samozrejme aj techniku. Hoci sa nenudí, jedným okom sledoval aj predaj svojho klubu do súkromných rúk. No a bol som rád, že to predali, pretože naozaj pre to mesto je to dosť veľká záťaž finančná. No a tí ľudia, čo to kúpili, tak majú peniaze, majú nejakú víziu, čo je veľmi pozitívne a dúfam, že už sa iba obklopia tými najlepšími profikmi, aby im s tým vedeli pomôcť a naozaj, čo tu chcú vytvoriť, tak dúfam, že sa im to podarí. Určite to nebude z roka na rok, ale postupnou prácou dúfam, že tá Žilina pôjde hokejovo hore. Filip priznal, že ponuku na predĺženie kontraktu zatiaľ nedostal, rád by však pokračoval v domovskom tíme. Je to určite lepšie, keď hráte za svoj domáci klub, pretože ste doma, máte viac možností, ako keď ste niekde preč a môžete si riešiť po prípade vlastnú školu alebo vlastné podnikanie. Uvidíme, s čím prídu a dúfam, že sa dohodneme. O ďalších novinkách z hokejového klubu MSHK Žilina vás budeme informovať v našom spravodajstve. Najproduktívnejší hráč z minulej sezóny MSHK Žilina Jaroslav Markovič nenecháva nič na náhodu. Skúsený 35-ročný hokejista si ešte budúcnosťou nie je istý, formu však ladí už teraz. Ja už nejaký ten mesiac cvičím, nejako sa udržiavam a teraz od konca mája nabehneme na nejakú normálnu klasickú letnú prípravu so všetkým, čo k tomu patrí a budeme čakať netrpezlivo že a veriť, že tie súťaže sa koncom, respektíve začiatkom oktobra začnú a budeme môcť konečne hrať hokej a hlavne, že dúfame, že to bude pred divakmi. Martinčan aj v žilinskom drese potvrdil veľké hokejové kvality. Po predaji klubu sa zatiaľ o jeho prípadnom predĺžení spolupráce nehovorilo. Ponuku zo Žiliny som ešte nedostal. Ja verím, že sa noví majitelia, respektíve nový realizačný tým ozve. A bol by som rád za tú ponuku, či by to bola prvá liga alebo extra liga, to sa uvidí. A určite ma láka ešte tá extra liga, že vyskúšať si to, že či človek na to má alebo nemá. Markovič našiel v drese Vlkov nové útočisko, ale aj nových kamarátov. Rád by som ostal v Žiline. Keby tam ostala tá partia, ktorá bola a nie ničo meniť a ja verím, že by sa to mohlo zachovať a hodne doplniť a ten kader by bol veľmi kvalitný. Iné ponuky zatiaľ neriešil, najradšej by ostal čo najbližšie k domovu. Takže nejako to zahraničie by možno aj ani nie v hre, ale uvidíme, nikdy nehovor nikdy a podľa ponuky sa zariadíme a uvidíme, čo sa vykluje v Žiline. Okrem úlohy trénera sa vo výnimočnej situácii stal aj vychovávateľom, kuchárom, ale aj učiteľom. Keďže je manželka v práci, hokejista sa venuje ratolestiam. Musím pochváliť obidve dcery, že to zvládame dajme tomu, že na výbornú. Čo však nezvláda na výbornú, je nový pandemický hit. Vyskúšal som toho dosť a prepadol som kvaskovaniu ako asi polovica obyvateľstva, možno väčšina. A vyskúšal som a zatiaľ mi to moc nejde, ale tak človek sa zlepšuje iba tréningom a tak skúšame. V rozhovoroch so žilinskými športovcami budeme pokračovať aj na budúce.